Strach je dôležitý pre naše prežitie. Je našou súčasťou. Strach nás konfrontuje s našou zraniteľnosťou a našim základným pocitom ohrozenia na tomto svete. Konfrontuje nás so sebou samým. Zo strachu však človek okolo seba vystával múry, vlastné väzenie, ktoré ho oddeluje od pravdy. A to je prekážkou postupu na ceste rozvoja duše. Riešenie je nutné hľadať na omnoho vyššej úrovni, na území duše a nie rozumom, ale srdcom ako nástrojom. Srdečne vás pozývame na spoločné stretnutie s rozhovorom 22. novembra 2025 o 15:00 do hotela Premium v Bratislave.